Vítajte pri ďalšom predstavení noviniek. V tomto videu sa konečne pozrieme na novinky aj zo slovenskej dielne CTM pre rok 2025. A ak sú medzi vami športovo-rekreační cyklisti, ktorí hľadajú nový e-bike, tak toto bude práve pre vás. CTM pre rok 2025 prestrojilo svoje najpredávanejšie horské modely elektrobicyklov s pevným rámom. Ide o pánsky model Pulse a dámsky model Ruby. Novinkou hlavne je, že v názve modelov nájdeme označenie GX, za ktorým stojí nový osadený japonský motor od Panasonicu, o ktorom si určite ešte povieme. Pribudol nám aj úplne nový názov. Znížená konštrukcia dámskeho modelu, ktorá niesla doposiaľ názov Ruby X, bude ponovom niesť názov Roxy, takže ide o také premenovanie a tým aj väčšie odlíšenie od klasickej Ruby. Čo sa týka rámov na nových modeloch, tak pochádzajú, respektíve ich vývoj je kompletne z dielne slovenského CTM zo starej Turej a tu inžinieri z CTMK zúročili svoje skúsenosti a postavili bicykel, ktorý má pohodlnú geometriu, ktorá je najmä v tejto triede e-bikeov žiaduca. Tento bicykel zvládne ľahký terén, cyklotrasy, spevnené, nespevnené cesty, naozaj čokoľvek a kľúčové je, aby ste sa po aj nejakom dlhšom výjazde s takýmto bicyklom vrátili domov ako keby odpočinutí. Pánske modely sú osadené výhradne na 29-palcových kolesách a takisto aj znížená Roxy. Na rozdiel od toho model Ruby je dostupný aj s menšími 27,5-palcovými kolesami a tak bude vhodný aj pre menšie postavy. Ako sme už zvyknutí, všetky verzie prídu vo dvoch farebných prevedeniach a tak si vyberie naozaj každý tú svoju. Kompletný cenník všetkých modelov nájdete v popise videa. Všetky spomínané novinky majú 2 stupne výbavy, ten základný bez nejakého prívlastku a tie vyššie sa u modelu Pulse volajú Expert a u Ruby a Roxy sú to modely s označením Pro. Či sa vám oplatí investovať do tej vyššej rady, si musíte už odpovedať vy. Ak jazdíte naozaj že zriedka, tak si myslím, že aj tá základná výbava vám ponúkne dostatok robustnosti a odolnosti. Ak však plánujete pravidelne jazdiť a naozaj hltať veľa kilometrov, tak si myslím, že tá investícia, rozdiel pár stoviek, vám určite stojí za to, aby ste mali odolnejšie komponenty. Japonský motor ponúka reálnych 75 Nm, to znamená, že aj náročnejšie stúpania s týmto motorom nebudú žiadny problém. GX Power Plus je proste ladený na čo najdlhší dojazd, čo opäť v tejto triede bicyklov je taký najžiadanejší parameter. Možno si poviete, že vlaňajší model s Bafang pohonom mal viac krútiaceho momentu, papierovo až 95. A či teda nejde o krok späť? Tu ale treba vziať do úvahy to, že Bafang pocitovo bol skutočne niekde na úrovni práve týchto strednovýkonných motorov a síce na papieri mal 95 Nm, tak v skutočnosti si taký prejav motoru necítili. Batéria na týchto e-bikoch je pekne integrovaná a dá sa jednoducho vybrať. Dá sa nabíjať aj mimo e-bike. Oproti predchodcovi má rovnakú kapacitu 720 Wh, ale práve vďaka použitému novému motoru bude možný ešte dlhší dojazd. Batéria je od výrobcu LG a má svoju poistku umiestnenú na ráme. Batériu si tak aktivujete zvlášť a len vtedy, keď je nutné ju mať aktívnu. Vďaka tomu sa sama chráni pred skratom alebo zbytočným opotrebením. Asistencie tohto pohonu sú nazvané tak, ako poznáme z iných špičkových pohonov, a to od najmenej intenzívnej Eco až po tú najintenzívnejšiu High. Zaujímavosťou je, že výrobca ponúka aj asistenciu Auto, ktorá je automatická a sám pohon rozhoduje o tom, akú asistenciu vám zvolí podľa toho, ako intenzívne šlapete do pedálov. Celý ten ovládač je spracovaný veľmi kvalitne, ergonomicky a nechýba mu ani tlačidlo na asistenciu tlačenia do kopca. Navyše po spárovaní s aplikáciou Komoot jeho možné je použiť na navigáciu, čo je veľmi užitočná funkcia. Nové modely Pulse, Ruby a Roxy sú určené pre športovo-rekreačných jazdcov, ktorí si chcú užiť príjemnú jazdu v prírode a chcú sa z nej vrátiť úplne v pohode naspäť domov. Sú to opäť bicykle, ktoré ponúkajú výborný pomer ceny a výkonu a oproti ich predchodcom sú vďaka novému motoru o niečo opäť vyspelejšie. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu.